Centrálna mestská zóna má vyše 20 000 metrov štvorcových a je na nej asi 20 smetných nádob. Podľa zarážajúceho množstva ohorkov na zemi ich nestačí ani toľko. Alebo je problém niekde inde? Mestská polícia v Handlovej sa rozhodla nájsť odpoveď, hľadať riešenia a zamerala svoju pozornosť na fajčiarov v centre mesta. Keď sa dobudovala centrálna mestská zóna a vlastne spustila sa do užívania, pocitili sme potrebu zvýšiť aktivitu, aby nedošlo k nejakému poškodzovaniu majetku, toho nového majetku. Zároveň sme zistili, že dosť výrazne sa nám zvýšilo znečisťovanie verejného priestranstva papiermi, ale najviac špakmi, ohorkami z cigariet. Toto bol taký moment, keď sme si povedali, že teda musíme v tejto oblasti niečo spraviť. Od 14. apríla zacielili mestskí policajti kamerový systém na fajčiarov a začali si robiť evidenciu. Operátor má svoje pokyny, kde teda si vyhliadne fajčiara a teda zistí, odsleduje, či zahodí špak do koša alebo na zem. V prípade, že je znečistené to priestranstvo odhodením špaka na zem, zavolá sa hliadka, ktorá teda rieši už tú vec priamo na mieste. Zaujímavé je, že prvé zapísané boli aktivačné pracovníčky, ktoré denne po nespratníkoch ohorky zametajú. Po predvolaní na políciu a hubovej polievke od náčelníka zbierali 3 dni ohorky do sáčkov a toto je výsledok. Pokutu nedostali, no na budúce to tak byť nemusí. Toto je vyslovenie na uvažení hliadky a na tom, ako sa ten prístupca správa, či spolupracuje, či je ochotný odstrániť to znečistenie a podobne. Podľa zákona o priestupkoch môže policajt uložiť v prípade znečistenia verejného priestranstva blokovú pokutu až do výšky 33 eur. Riskovať takýto zbytočný výdavok za jeden odhodený ohorok mimo smetnej nádoby sa určite neoplatí. Handlovskí policajti zatiaľ udelili len zo pár pokút s maximálnou výškou 10 eur. Za toto obdobie máme zaevidovaných asi 40 takýchto priestupkov, z toho bola viac ako polovica napomenutím, alebo teda okolo 30 a zhruba 10 až 12 bolo vybavených blokovom. Podľa tej štatistiky a podľa toho, čo reálne sme si všimli, keď sme spustili túto akciu a po mesiaci môžeme vyhodnotiť, že tých špakov je tam rozhodne menej. V archíve záznamov z kamerového systému majú mestskí policajti uložených množstvo akcií s nedisciplinovanými fajčiarmi. Ešte stále ich však vedia niektoré situácie prekvapiť. Samozrejme, že stretávame sa s tým, že nepochopiteľné veci existujú a jedna z nich je aj tá, že fajčiar, ktorý stojí vedľa koša, zahodí aj tak ten špak na zem. Musíme veľa ľudí aj pochváliť, ktorí tie špaky teda nezahodia na zem ani do koša, ale pekne si ich odložia do krabičiek a do kabeliek. Mestskí policajti sú pripravení v prípade potreby aj pritvrdiť. Ak sa spoliehate na to, že vás len napomenú, môžete zostať prekvapení. Možno práve vy budete prvý, ktorý dostane maximálnu pokutu. Radi by sme upozornili na to, že skutočne odpad patrí do košov a nie na zem. Každý by sa mal správať k tomu svojmu okoliu tak, ako sa správa aj doma. Čiže ak si doma neodhadzujem špak pod nohy, tak by som si ho nemal ani vonku.